Dáme pani pre dobrý deň. A vzhľadom sa nedostatok kyslíka pokročili čas, bude veľmi stručný. S pánom Vojnáckom som si kontroloval ešte niektoré informácie. Centrálny elektronický priečinok ako projekt je celkovo druhý poradí v rámci tohto programovacieho obdobia, ktorý sa ukončuje a nasazuje do prevádzky. A popravde povedané, a to je asi dôležitejšie, prvý poradí, ktorý je nadrezortného charakteru. To nadrezortného charakteru je asi veľmi dôležité povedať, pretože kto si vyskúšal spoluprácu v nadrezortnom charaktere, vie, o čom hovorím. Takže moje poďakovanie prvé poradí bude smerovať práve kolegom z ostatných rezortov, že mali strpenia čas popri ich úlohách a povinnostiach sa zúčastňovať na tejto našej spoločnej úlohe. No a vzhľadom k tomu, že tento daný projekt, tak ako pán Frič popisoval, jeho komplexnosť, musel prejsť niekoľkokrát určitými zmenami a tak ďalej, s tými dodatkovými sme v rámci NFP zbyli. Prvé poradí musím poďakovať riadiacemu orgánu a pánovi Molnárovi a sprostredkovateľskému orgánu pánovi Boňanskému za veľmi, veľmi aktívnu spoluprácu a pomoc pri tomto projekte, pri realizácii tohto projektu. Prvé poradí musím vyzvihnúť aj mojim kolegov z Ministerstva financií, najmä v oblasti legislatívy, ako nám pomohli. Samozrejme, nezastupiteľné miesto v tomto celom projekte mala finančná správa a jej, ako jej manažment, tak aj pracovníci, najmä pri pomoci, pri tvorbe, pri legislatíve a samozrejme aj pri implementácii tohto projektu. Dodávateľia, subdodávateľia, aj teraz v rámci diskusie, debaty, ste asi pochopili, že nám nepomáhali v oblasti informatiky, ale trošku aj širšie spektrálne. Takýto robustný projekt sa nedá inak spraviť ako o vzájomnej spolupráci. Obzvlášť, keď tento projekt ide prvý poradí nadrezortného charakteru, je prvolezec, to znamená, že si všetko vyskúšate na prvýkrát. To ste videli aj pri tých odpovediach, aj pri tých vašich otázkach, že častokrát moje sú veci, ktoré sa prvýkrát riešia a mám si verejné správy ako také. Takže dúfam, že nič nepredbieháme, pretože skutočne strihanie pásky až 15. decembra, že častokrát nám to nebude padať. Držíme si palce a ďakujeme aj za vašu účasť a že ste si nás vypočuli. Pekne, dobre.